Pozdravujem všetkých divákov Košickej televízie Telke. Po dlhšom čase sme tu opäť s rozhovorom zo športovej oblasti. Keďže v Košiciach je pravdepodobne aktuálne témou číslo 1 futbal, rozhodol som sa pozvať do nášho štúdia predsezónnu posilu FC Košice Michala Faška. Mišo, vítajú nás v štúdiu. Ahoj, ďakujem pekne. Tak, ako som povedal, téma číslo 1 je futbal kvôli možno viacerým veciam. Je to jednak odvolanie trénera, možno 6 prehier v rade, ale víťazstvo zase v Slovnaft Cupe, takže celkom turbulentný týždeň máte za sebou, ale nebudem naťahovať, pretože mám sa dnes s tebou o čom rozprávať. Tak poďme rovno na ten zápas s Banskou Bystricou, aby sme si zhrnuli tých posledných pár dní. Čo na to povedať? Vyhrávali ste 2-0, ukázali ste, že viete byť lepšie ako Banská Bystrica. Môžeme si pozrieť aj góly, vlastne hneď začíname tvojou akciou, po ktorej Pači skóroval parádny vstup, po 11 minútach vyhráva 2-0. No, tak bravo, som to už tuším aj v rozhovore po zápase hneď bezprostredne a aj teraz, keď to vidím, je to veľká škoda a takto musíme hrať stále doma, ale musíme vydržať a nezaspať, nejak nepodceniť nič a svojím spôsobom nás to potom aj dobehlo. V tých pozápasových rozhovoroch sme sa tam aj bavili o tom, že čo sa stalo. Robo Polievka povedal, že videl alebo cítil z vás za stavu 2-1 po tej penálte, že ste nejak znervozneli. Čo sa mohlo stať? Mohli sa nejak v úvodzovkách roztriasť kolena, že boli ste blízko fantastického výsledku a zrazu oni to znížili? Nejaká nervozita? Môže byť, ako určite tá penálta možno trošku ovplyvnila, nejak to s nami zakolísalo a mali tam potom ešte tuším 1-2 šance, kde mohli vyrovnať, nejak sme to ustáli do toho polčasu, ale fakt aj polčasová prestávka nám možno nepomohla veľmi a hneď zranenie Pepa Vargu ešte možno na začiatku druhého polčasu opäť taký moment, že máme možno smolu trošku na to túto sezónu a na to sa nevyhováram a v podstate celý ten druhý polčas sa už niesol v takom duchu, že sme sa fakt báli a robili chybu za chybou. Čisto teoretická otázka, ale myslíš, že ak by napríklad polčas skončil 2-0, tak bolo by to iné? Alebo si myslíš, že tá Bystrica by aj tak nejak sa zlepšila v tom výkone? Myslím si, že by sme neprehrali. Možno, ale ťažko povedať teraz už. Môžeme iba o tom polemizovať, ale myslím si, že by sme to zvládli. Možno by sme to ešte viac zavreli a na tie breaky hrali aj čo sme v podstate možno aj chceli, len nám to nevychádzalo, v podstate sme sa nedostali vôbec do hry, možno až za stavu 2-4, tam nejaké pološance boli, Miziho pekná strela, kde to ešte Matúš Ruška chytil, ale inakšie fakt toho bolo málo za ten druhý polčas. Aj ste nejak cítili taký väčší tlak, lebo predsa len inak sa asi hrá, keď máš, ja neviem, 3 výhry, 2 remízy, 2 prehry a inak keď máš 5 prehier v rade a hrozí 6. Cítil si to napríklad ty na ihrisku, keď si bol počas toho zápasu? Ja ani osobne nie, ale jasné je to, keď si v laufe, tak sa ti v podstate darí a možno by sme ten zápas vyhrali 3-4-0. Keby sme možno na nejakej vlne, áno, možno také momentum, že sa možno je tam nejaký strach, rešpekt. V podstate sme 2-0 vyhrávali doma prvýkrát, tak relatívne skoro a zase možno niečo nové, ale ako som aj vravel, sme dosť skúsené mužstvo na to, aby nemôžeme si takto nechať ujsť body. Môžeme si pozrieť aj zápas v Podbrezovej, ten som vypichol práve kvôli tomu, že tam išlo takisto o zápas, ktorý v podstate ste viedli, aj keď viedli ste 1-0, potom ste prehrávali 2-1, potom ste zase vyhrávali 3-2, nakoniec ste prehrali 5-3. Hovoríš, že ste skúsené mužstvo, ale čím to potom je, že už je to druhý zápas, ktorý sa takto prehral? Niekedy to neskúsené mužstva takto majú, že nezvládnu tieto závery, ale pripisuješ to čomu? Náhode? Alebo kde vidíš ten problém, že to takto v priebehu niekoľkých zápasov ste dvakrát takto pustili v podstate 3 body? Keby to vieme, tak sa to nestane. Tak sa to asi nestane, no ale vidíme aj tu možno tiež taký sporný moment, že to nastrelí Miška do ruky a je z toho penálta. Tam sa možno tiež trošku lámal zápas, že tá Podbrezová mala to momentu potom na 3-3, ale ak uvidíme, aj ten štvrtý gól bol veľmi lacný, že nás bolo dosť v tej peťke a jeden hráč sa tam dostal a už 5. gól bol vabank. My sme tam mali ešte veľkú šancu, tuším za stavu 4-3. Aj Shindyho dorážka, tuším Erik Liner tam aj strieľal, takže ako boli sme v hre, no len nevyšlo to. Viem, že neradi sa nejak futbalisti vyhovárajú, ale ja som našiel takú spojitosť 2-krát penálta.
môže byť penálta tým zlomovým bodom v týchto zápasoch? Lebo aj proti Bystrici, aj proti Podbrezovej v podstate to bol dosť taký kľúčový Vyzerá moment. to tak zatiaľ, ako čo si ja pamätám, myslím, že asi ešte penáltu nekopali túto sezónu v lige, takže môže to byť taký moment, že dačo s nami zamáva a už sa potom nejak nevieme do toho dostať, alebo neviem, čím to môže byť. Po zápase s Banskou Bystricou si vás zavolali aj fanúšikov a vieme, že kričali šou ty zvon, aj vedenie sa k tomu vyjadrilo, ale vyzerá, že fanúšikovia na vás nejak nekričali, nehúčali, nezatracujú vás. Neviem, čo vám povedali po tom zápase. Tá reakcia bola, jasné, prehralo sa, nebolo tam veľa radosti, ale paradoxne tá reakcia bola skvelá, pozitívna, proste nečakajú od nás, že každý zápas vyhráme. Myslím si, že aj videli aj tých prvých 30-35 minút, že sme to odmakali, odjazdili, bohužiaľ sme to nezvládli, ale stoja za nami. Verím, že nás budú ďalej podporovať, že sme ich nevyhnali z toho krásneho štadióna a že už najbližší zápas, čo budeme mať s Dunajskou Stredou doma, že opäť budú minimálne v takom počte, ako chodia a musíme si ich získať tými bodmi a hlavne predvedenou hrou. Keď spomínaš tú Dunajskú Stredu, ešte predtým poďme na najbližší zápas, ten bude na Slovane. Môže to byť nejaká výhoda, že Slovan ide hrať ešte Európu a že idete do toho zápasu povedzme v pozícii outsidera, nie ako proti napríklad Banskej Bystrici a iným tímom, kde asi sa očakáva, že aspoň bude nejaký zisk alebo že sa budete biť o tie body. Môže vám vyhovovať táto situácia, ktorá je, aj keď idete na Slovan, ktorý je veľmi silný, ale ako hovorím, Európa a pozícia, nazvem to outsidera. Áno, tak sami sme sa presvedčili aj ten prvý domáci zápas, že na ten Slovan sme sa vedeli nejak aj emočne aj nejak vyhecovať a fungovalo to s troškou šťastia, sme získali ten bod a áno, budú mať, tuším, dnes majú ťažký zápas v Lille, cesta. Potom hneď majú Michalovce po nás, verím, že možno nejakým spôsobom nás aj podcenia, keď aj vidia tabuľku, aj možno ako teraz hráme, aké góly dostávame. Takže je to naša výhoda, nemáme čo stratiť. V podstate sa nič ani od nás neočakáva a môžeme tam len získať a verím, že už aj týmto pohárovým zápasom, že sme sa naštartovali a pôjdeme na tej vlne pozitívnej, že nejaký bodík tam uchmatneme. No a proti tomu Šamorínu bolo to ťažké, alebo ste to všetko hodili za hlavu, lebo výsledok je dôležitý, postúpili ste, tak dvihlo to asi to sebavedomie. No. Tak áno, boli to ťažké dni, jednak skončil tréner Šoltis, prišli teraz pán tréner Sovič s pánom Šinglárom, nejak sa to museli nás trošku vyčistiť aj možno trošku s vedením, ale samozrejme aj na tú pozitívnu vlnu a povedali nám, čo máme robiť, plnili sme to do bodky a myslím si, že Šamorín nejakú ani veľkú šancu nemal a ten zápas sme kontrolovali, mohol skončiť aj vyšším rozdielom. A poďme teraz na príjemnejšie témy pre košického fanúšika. Ty si prišiel ako do toho tímu ako jeden z tých najskúsenejších, hrával si v Čechách, vo Švajčiarsku, máš aj množstvo lígových zápasov. Tak prvá otázka, ktorá mi hneď napadne, keďže nie si košický rodák, čo ťa lákalo, alebo na čo ťa pán Turčík s pánom Trnkom sem, na čo ťa nalákali, čo bolo také pre teba, že iné kluby ti to neponúkali? Tak ten prvotný kontakt aj od pána Šoltisa hlavne prišiel, ten mi volal už hneď po sezóne, ako sme skončili baráž o konferenčnú ligu. Tam bol nejaký prvotný kontakt, potom s pánom Turčíkom som aj cez môjho manažera dosť debatovali sa o tom a nechal som si nejaký čas na rozmyslenie, keďže v Bystrici to dopadlo ako dopadlo, kde už niektorí ľudia o mňa nemali záujem, takže som sa musel rozdiadať inde. Jasné, nejaký taký chtíč bol ešte, že skúsiť zahraničie, ale nič mi nedávalo zmysel. A hlavne mali sme nejaké v rodine nejaké zdravotné problémy, takže som chcel byť bližšie doma a čo ma na Košiciach zaujalo, hlavne ten krásny štadión, podmienky a tá nováčikovská chuť, keďže som to zažil v podstate aj minulý rok, tak som veril, že nejakým spôsobom, a verím samozrejme stále, že to ešte zažijem, ten elán, to prostredie a hlavne Košice sú značka, takže je to tradícia, história, niečo ten klub dokázal, aj keď už samozrejme trošku pod iným menom, ale to bolo také lákadlo a ešte možno vypichnem, že na svadbe som bol ešte asi 2 týždne predtým s Ondrom Dudom mladším a s Janým Krivákom, takže možno už aj tam také prvé nalomenie bolo, takže... S Janim si sa stretol v Karvinej? Áno, s Janim sme boli v Karvinej spolu, áno.
Ty si to vlastne aj s Dominom Kružľákom, aj s Ružom Beršanom, Miloš Lačný, že vlastne je tam tá sieť taká, že aj si poznal ľudí, asi si sa aj vypytoval, že ako. A keď hovoríš o tom domove, tam nejaký Ružomberok, Podbrezová, alebo takéto niečo neprichádzalo do úvahy? Nič, ako bol jasný záujem nejakých klubov aj zo Slovenska, ale už keď ten prvý kontakt prišiel od Košic, tak už sme boli tak aj s manželkou nastavení, tak hneď pozerala byty a nejak sme si to, hej, že? Áno, nejak sme si to aj svojím spôsobom privolali a potom vlastne po dovolenke už sme si zavolali, sme sa stretli a nejak to zbúchali všetko. A čo Košice? Páčia sa ti ako mesto? Máš už pochodené, sídliska poznáš? A tak viem sa dostať na štadión a tie základné trasy, ale jasné, už sme pochodili aj tú hlavnú ulicu, máme to relatívne blízko, z bytu 10-15 minút pešo, zoberieme psíka, vyvenčíme, spojíme príjemné s užitočným a áno, aj manželka si tu už našla prácu, takže sme tu zabývaní, spokojní a hlavne sme zdraví. Hovorí sa aj o tvojom bratovi mladom, ktorý je v Podbrezovej. Prebehol aj nejaký kontakt medzi vami, že ho skúsiš lanáriť do tých Košíc, alebo on zase má záujem smer zahraničie? Tak uvidíme, hlavne potrebuje hrávať. Hráva momentálne za U19, tých zápasov teraz v podstate záčko nemá a hlavne sa tešil, že som ostal, že je tam stále tá šanca, že si proti sebe môžeme zahrať, čo nevyšlo. Teraz prvý zápas uvidíme v podstate na jar, či sa stretneme a hlavne nech sa mu darí, nech je on spokojný a už kde to bude, či to bude tu, či to bude v zahraničí. Budem stále jeho brat a budem ho neustále podporovať. Aj ty si načrtol v tvojom prípade to zahraničie. Vek ešte nemáš na to, že by si to mal zabaliť, takže ešte niekde v hlave je tá myšlienka, že možno ešte sa pozrieš napríklad do Česka? No, napríklad ako v Česku som bol dvakrát a nejak to nedopadlo podľa predstav. Takže možno uvidím, neviem. Ale zatiaľ si v Košicách, takže to neriešiš. Tak som tu, podpísal som zmluvu na 2 roky, ale uvidíme. Verím, že sa mi bude dariť, takisto aj týmu, potom budú vyskakovať aj tí jednotlivci a stále máme šancu sa stále niekde dostať. Nikdy nevieme, kto sa pozerá na zápase, koho môžeme zaujať a o tom by to malo byť. Tak samozrejme aj my budeme veriť, že sa ti hlavne v tých Košiciach teda bude dariť. Poďme ešte na jednu zaujímavú tému a to je tvoje zranenie, ktoré si mal. Môžeme si pozrieť, bola Bystrica Trenčín, súboj, ktorý vyzeral veľmi nevinne, asi vieš, o čom rozprávam. Tak tuto vidíme, práve padáš na zem. Vyzeralo to nevinne, tak môžeš možno tak v skratke opísať, o čo išlo a o aké vážne zranenie vlastne išlo. Tak normálny súboj, vidíme to sami a dostal som úder lakťom, tuším niekde do obličky a teda vtedy som to nevedel, mysleli sme si, že to boli rebra a nevedel som sa zdvihnúť ani zo zeme, už bola veľká zima, rozhodca tam aj kričal na mňa, nech sa dvíham, proste neprechladnem a podobne, ale nemohol som vystrieť nohu ľavú, ťažko sa mi dýchalo a ani veľa si z toho nepamätám, čo som bol na ihrisku, až potom v kabíne, alebo respektíve až v sanitke som sa nejak prebral, tam bol tuším nejaký problém ešte aj so sanitkou, že mi musela prísť nová, lebo tá, čo bola na štadióne, musela ostať pre fanúšikov, takže sa čakalo na sanitku, no a tam až pri prevoze sanitkou do nemocnice som sa nejak už prebral, už som vnímal, viem, že som ešte kričal. Tuším Renátke, čo bola so mnou, čo sa starala o mňa tam, že aby mi obrúčku nezabudli zo šatne, nakoniec ju aj tak zabudli, takže to bol taký prvý moment, že už som sa trošku dostával do toho. No je to táto? Áno, je to táto. Takže sa našla vlastne, hej? Áno. Super. No a išli sme hneď na rentgen rebier, že či nie dačo s rebrami, no to dopadlo negatívne, tak som trošku ožil, začal som už aj chodiť. Potom urgente, no a povedali mi, nech idem na záchod a vyčúrať sa, akože nech pozrú moč. No a ja som začal čúrať a proste čistá krv, takže hneď som zase obledol trošku stres, panika. Išli sme, myslím si, že na CT-čko hneď, že povedali, že to je oblička, tak na CT-čko, no a tam už bolo vidno, že tá oblička bola zdeformovaná proste v dezolátnom stave, takže som čakal, nevedeli dlho, že čo s tým, najprv chceli embolizovať nejakým spôsobom cievu, aby ju nemuseli vyberať, potom, že sa počká, potom, že ju vyberú, potom, že počkáme, no a nakoniec sa čakalo a chvála Bohu a aj touto cestou možno chcem poďakovať doktorom, že
to tak vyriešili, že sa to nejak ukľudnilo a tá oblička sa vlastne sama nejakým spôsobom zahojila. A žiadny z doktorov ti nehovoril, že môj zlatý koniec kariéry, že ty ani už neuvažuj? Tak tie prvé dni áno, boli také vlastne, ja som tam prišiel v piatok večer a vlastne v stredu som mal až ďalšie kontrolné CTčko a vlastne od toho piatku do toho pondelka, útorka sa tie scenáre menili, že vôbec, potom už sa to trošku lepšilo, ale krv som mal stále v moči, naťahovalo sa to, no a čakalo sa vlastne na to kontrolné CTčko a relatívne sa to už hojilo pomaličky, no ale potreboval som dlhý čas na regeneráciu, ale ako už vieme, som ich trošku nepočúval ale... A čo je v hlave športovca, keď ti takéto niečo hrozí? Akože išiel si stále za tým, že to nemôže byť pravda, že určite sa to vyrieši, alebo si zobral mobil a pozeral, ako najlepšie, najjednoduchšie dať dokopy obličku. Ako to prebiehalo? Čo sa ti odohrávalo vlastne v hlave? Neviem, pamätám si ešte, že som hneď chlapcom poslal fotku do skupiny. Už tam nejaké tie podporné správy chodili a hlavne nečakal som, že to spraví taký boom v podstate po celom Slovensku, aj čo sa týka ligy, že v podstate, nechcem to ani podceňovať, bolo to extrémne vážne zranenie, ale myslím si, že sú oveľa ťažšie a dlhodobejšie na rekonvalescenciu zranenia, napríklad Jany Krivák teraz, že predný krížny väz, že tá rehabilitácia je horšia a preto som nečakal, že až taký boom okolo toho bude, ale práve možno aj tie správy pozitívne, že sa mi ozývali takí ľudia, čo som vôbec ani nečakal. A tí mi dodali nejakú energiu, ale vlastne od toho prvého dňa, tú prvú noc, čo som strávil v nemocnici, kde som mal aj spolubývajúci, že chrápali, proste tiež tam boli akože ťažké prípady, lebo som na pohode asi. Ležal som na urológii, manželke som hlasovky iba posielal, aké zvuky tam boli, ale tú prvú noc som si nejak uvedomil proste, že toto má akože také klišé, že ma to nemôže zastaviť, ale išiel som si za tým, že to nejak prekonám. Hneď ma prišli aj tréneri pozrieť, robili sme si srandy, že možno ešte ten najbližší zápas nestíham, ale ten ďalší už budem fit a nakoniec to aj všetko dobre dopadlo, čo sa teším. No dobré, ale potom napríklad prvý tréning, prvý zápas, aký bol ten návrat už, alebo teraz napríklad ešte nebojíš sa, že niečo sa ti tam zase môže pri nejakom súboji zdeformovať, alebo že naraziť úder nejaký, že niečo také nehrozí? Neviem, uvidíme. Alebo to ani nechceš riešiť už radšej? Nechcem, tak ako aj toto bola v podstate náhoda, stalo sa, ale čo sa týka ešte toho návratu, ja som vlastne na 19. deň akože ani som nemal a na 19. deň som pomaličky začal zaťažovať aspoň nohy, cvičiť, ľahký bicykel. Chodil som samozrejme pravidelne každé 2 týždne ešte na kontroly, akým spôsobom sa to hojí a tak. Ako mal som zákaz od doktora, potom som trošku ho prosil, že aspoň ten bicykel, že zľahka, že nebudem to akože preháňať. No a vlastne ten 19. deň som začal zľahka, no a postupne som pridával. Samozrejme museli ma trošku aj kondiční tréneri brzdiť, čo možno nie je časté, skôr naopak, že som chcel proste čoraz viac a viac, ale bol som pri chlapcoch každý deň na tréningoch, videl som ako pracujú. Tam sa spravila aj prvá šeska, čo bolo perfektné, čo mi tiež takisto pomohlo nejak v motivácii a vlastne, neviem, teraz si presne nepamätám, neviem presne, ako to vyšlo, či 50. alebo 60. deň som hral vlastne zápas, takže tuším 50. to bol. Takže to hovorí samé za seba, že... Podobné zranenie mal Maťo Valin, s ktorým si bol v 21-tke, aj si s ním teda komunikoval, nejak niečom ti poradil? Áno, tak hlavne čo sa týkalo tej regenerácie, ale on mi povedal, že iba lež a nič nerob, hlavne tie prvé dni. A vlastne tých 18 dní som iba ležal, išiel som sa raz za deň trošku prejsť, ale nevládal som, také to bolo všetko uležané, lebo som týždeň bol aj v nemocnici a doma som tiež takisto ležal, takže ako veľa rád mi svojím spôsobom nedal, že proste iba oddychovať, ležať a že sa to zahojí samé, takže ďakujem mu aj touto cestou ešte takisto, že mi dal nejaké rady, samozrejme som si aj ja niečo študoval a zisťoval a
Dopadlo to veľmi dobre. Takže v tomto si tak zdravo, tvrdohlavý, si aj doma takýto tvrdohlavý pri pani manželke? Práve, že nie, ako neviem, čím to bolo, či fakt ako, že sme boli možno aj v tej Bystrici na takej vlne, že sme boli výborná partia, možno aj ten boom, tie pozitívne správy, že fakt tá reakcia zo všetkých smerov bola akože extrémna, čo som fakt nečakal a to aj svojím spôsobom možno zaúčinkovalo ako taký liek. Čas sa nám kráti, aj keď vedel by som sa s tebou rozprávať na túto tému dlhšie. Posledná otázka úplne na záver, keďže si posilnil FC Košice. Ešte sa chcem spýtať na tvoje číslo. Vlastne 24 aj 23. Prečo prišla zmena? Si poverčivý, alebo... Nie, ako moje obľúbené číslo je 23 a aj keď som sem prišiel, vedel som, že ho má Miško Jonec, áno. Pred sezónou sme to nejak riešili, ja som sa opýtal, či náhodou nechce zmeniť čísla. Nechcel, ako je tu dlhodobo, je tu odchovanec, takže som to bral, tak som si dal najbližšie číslo ku 23, 24. No ale s príchodom Dominika Kružliaka sa to nejakým spôsobom zmenilo. Domino chcel 24 a si sa nechcel posúvať ďalej, hej, že tak dobre, ak sa som ísť vyššie, tak som ostal, nakoniec sa mi tá 23 dostala a tak to nejak. Aj riešiš nejak tie čísla, že je to pre teba nejaké znamenie, niečo, lebo niekto je haklivý na tie čísla. Či je ti v podstate jedno, či máš devinu? S 23 sa mi zatiaľ asi viac darí ako s 24, tak verím, že to bude pokračovať. No. Tak verím, že pridáš ďalšie góly, že pridáš ďalšie asistencie, verím, že sa ti bude dariť. Ja ti ďakujem, že si našiel čas a že si prišiel. Ďakujem aj ja. No a vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite fandiť našim chlapcom aspoň na diaľku. V nedeľu ich čaká ťažký zápas v Bratislave, kde nastúpia na ihrisku Slovanu Bratislava a my sa vidíme pri ďalšom rozhovore. Dovidenia.